Ahoj, ja som Richie, študujem na vysokej škole na Slovenskej technickej univerzite a strašne mám rád pohyb. A tomu sa aj venujem. Môžeš. Yes! No ak to správne počítam, tak je to rok a pol, zhruba, s menšou prestávkou, lebo som tam mal zdravotné problémy, bakalárku a tak ďalej, ale dokopy je to ten rok a pol, nádherných, 1,5 roka. Úplne najviac, čo sa mi páči, je salto dozadu, lebo keď som bol menší, som to trénoval tak ako iba, vieš, do bazéna a nikdy to nevyzeralo tak poriadne. A keď sa mi to prvýkrát podarilo, tak to bol neskutočný pocit. No momentálne dneska som pracoval na invert fronte, čiže v podstate skáčeš front flip, ale dozadu. A aj sa mi to snáď úspešne podarilo, takže budem na tom ešte ďalej makať a to bolo asi tak na dnešok všetko. Predtým, než som chodil na skilla, by som považoval strašne veľa vecí za, nie že nemožné, ale také, že to je sféra, do ktorej by som sa nikdy nedostal. Ale prišiel som sem a ľudia to tu bežne zvládali, takže sa to tu lietalo, tak som bol taký úplne udivený. A hlavne mi to dalo ten pocit, že nič nie je nemožné. Priebojnosť, mám väčšiu vytrvalosť, keď si za niečím stojím, tak si za tým idem, až dokiaľ to jednoducho nedosiahnem. Prišiel by som o skvelé zážitky, ktoré tu mám. A nie tak ani kvôli tomu skákaniu, ale aj tí ľudia mi tak trochu prirastli k srdcu. Vždycky keď sem prídem a vidím tie niektoré individuá, tak sa tak musím pousmiať, že sa mi hneď lepšie skáče. Čiže je to aj o tom, nie je to len o tom skákaní, je to o tom hlavne s kým to robíš, hocičo v živote. Keď máš dobrý kolektív, tak to ide. No a samozrejme potom je tam to lietanie v tom vzduchu, takže... To s tým trénerstvom, to je veľmi zaujímavá myšlienka, ale najprv budem musieť popracovať na sebe, tak aby som nejakým spôsobom reprezentoval toho trénera, predsa len keď je to ukáže tréner, tak to musí nejak vyzerať, musí presne poznať tú techniku, tak aby si bol inšpiráciou pre tých ostatných. To nie je len o tom, že im predávaš nejakým spôsobom svoje skúsenosti a tlačíš do nejakých ich limitov a objavujú svoje všelijaké limity. Musíš byť ikona. Takisto, jak niektorí tréneri tu skillabé, proste keď sa na to pozrieš, jak skáču, tak si pohovorí, že tam sa chcem dostať raz. Tak by to malo vyzerať.